Privítať v mene Domu Polaris. Pre tých, ktorí sú možno prvýkrát, tak nás iba veľmi stručne predstavím, že sme katolícky dom evangelizácie. No a okrem toho, že 6 dní v týždni tu fungujeme ako kaviareň, tak aj usporadujeme množstvo podujatí, či už sú to prednášky, diskusie, prezentácie, alebo aj výstavy. Jednu takú môžete napríklad teraz vidieť aj okolo seba. No tú dnešnú diskusiu neusporadujeme my, môže sa aj Federácia Skautov Európy, ktorých chcem sa tiež veľmi srdečne privítať a poďakovať za túto diskusiu. Je v podstate na takú aktuálnu tému, keďže je 30. výročie novembra 89, tak sa k tomu tak aktívne pripojili s touto práve dnešnou diskusiou, tak dúfam, že bude poučná a čo najpríjemnejšia. Ďakujem. Krásny večer vám všetkým. Ešte včera som si myslel, že táto diskusia bude začínať veselšie. Žiaľ, dnes sa stala tragická dopravná nehoda pri Nitre, pri ktorej vyhaslo 13 ľudských životov, medzi nimi aj malolety. Takže takto na úvod vás chcem poprosiť, možno sa postavme a pomodlíme sa. Chcem poprosiť za všetky obete, aj zranených, aj za ich rodinných príslušníkov, aj za ich priateľov, spolužiakov. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Svetlo Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúšť naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária. Milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Odpočinutie večné daj obeťam dnešnej tragédie, o Pane, svetlo večné nech svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. Ďakujem vám pekne. Veľmi sa teším, že ste prijali pozvanie na dnešnú diskusiu. Takisto chcem poďakovať našim dnešným hosťom. Diskusia má názov Ďakujeme za slobodu. Organizuje ju Skautský zbor Silvestra Krčmeryho v Bratislave, Skautský zbor Federácie Skautov Európy. Silvo Krčmery bol veľkou osobnosťou obdobia pred rokom 1989. Myslím, že to teda nie je náhoda, že práve náš Skautský zbor sa ujal takéto príležitosti a zorganizoval, alebo teda organizuje túto diskusiu. Chceme si tým pripomenúť odkaz patrona nášho zboru, jeho aktivity a to, že bol jednou z tých najvýraznejších osobností v boji za slobodu, za ktorú dnes chceme poďakovať. V tejto chvíli predstavím našich dnešných hostí. Skutočne neviem sa rozhodnúť, koho z vás predstaviť ako prvého, ale možno podľa abecedného poradia. Vítam medzi nami pána Františka Petráša, tlačiara, vydavateľa samizdatovej literatúry a člena Podzemnej cirkvi. Privítam potleskom. Takisto chcem privítať pána Jana G. Sepa, grafika, skauta, člena, alebo teda účastníka prvého povojnového skautského jamboree v Paríži v roku 1947 a zároveň aj skauta 3. dielu skautov v Bratislave. Pred 30 rokmi sa zmenila tvár Európy. Od Nemeckej demokratickej republiky až po Bulharsko padli komunistické totalitné režimy. To, že tu dnes sedíme, že je tu quo vadis, že môžeme mať túto diskusiu, že ste mohli prísť mladí ľudia medzi nás, slobodne sa porozprávať, za to všetko vďačíme novembru 89. Ja som tak aj rozmýšľal, že je to práve to a som veľmi rád, že tu vidím mladých skautov našich, ktorí môžu s obdivom pozerať na dnešných našich hostí. Verím tomu, že táto diskusia bude pre vás takým povzbudením, pretože títo páni patria k tým obyčajným ľuďom, ktorí svojou každodennou prácou prispeli k tomu, že dnes žijeme v slobodnom svete. To, že dnes máme dostatok viac menej aj tovarov, aj potravín, aj toho hmotného sveta, ale aj dostatok náboženskej slobody a
toho celkového presvedčenia, toho celkového prejavu, ktorý v tej verejnosti môže zaznievať. Na to všetko naozaj ďačíme aj týmto našim dnešným hostom. Takže veľmi sa na túto diskusiu dnes teším. Na úvod, páni, chcem sa spýtať, môžete sa nám v krátkosti predstaviť? Vlastnými slovami, možno tak krátko. Moje meno je Balu, skautské meno. Určite poznáte Balu z kníh Džungli. Ten medveď, ktorý učil Mauriho. A ja som cítil také perovnické sklony, tak som si dobral meno Balu, pretože som potom vychoval rôzne generácie skautov. Pracoval som tu v Bratislave ako vedúci 3. oddielu a začal som skautovať v Novom Meste nad Váhom. Potom poviem vás. Ďakujem, ja sa volám František Petráš. Ja som tu náhradník, pretože tu by mal byť František Petráš, môj otec, ktorý bol ten originál tlačiar. Ja som mu pomáhal, mal som 23 rokov, keď sme to začali, takže otec bol hlavný, ja som bol ten pomáhač. A bol som vtedy študent. A ja som nevedel, že raz pôjdem na nejaké stretnutie a čujem nejakou osobnosťou. Nie som žiadnou osobnosťou, pretože ja som celkovo obyčajný človek. Tu nájdem pán Hrabovský, môj kolega z finančnej správy, že ja sa cítim byť naprosto obyčajný človek. Docestoval som vlakom a nič zvláštne v mojom živote, tak by som povedal. Otec bol hlavný, áno. Že práve to je to zásne, že ste takýto obyčajní, lebo dneska to možno nie je úplne také typické. Dneska počujeme o mnohých osobnostiach, ale práve som chcel vyzdvihnúť to, že takýchto možno v úvodzovkách tých obyčajných ľudí medzi nami je veľmi veľa a práve ďakujem, že ste mohli vy dvaja práve prísť medzi nás. Možno Balu, na teba takú prvú otázku. Čo ti nápadne pri spomienke na obdobie pred rokom 1989? Možno jedným slovom, keď si tak zavrieš oči a predstavíš si jedným slovom skús. No, zažil som dve generácie skautov, teda začiatky boli po vojne, v 1945 vlastne začal skauting v 6. Potom ho zrušili a potom prišla komunistická éra v 48. zrušenie skautingu. Potom sa obnovili skauting v 68. roku. To bola tá pražská jar a tá trvala teda to obnova skautingu niekoľko rokov. Oficiálne to sa snažili zrušiť už za 2 roky, ale ešte sme tady skautovali asi do 70. rokov. No a tretia táto generácia, ktorá už teraz vznikla po 89. tak ja som sa aj bohužiaľ nemohol zúčastniť, už som bol veľmi starý a nebol som ani teda na Slovensku. Takže som mal iba kontakty s tými skautmi, ktorých som kedysi akože vychoval. Tá generácia, viem len toľko povedať, všetci do jedného, ktorých som poznal, sa veľmi dobre uplatnili. A zdieľame stále rovnaké názory, nie len politické, ale aj by som povedal duchovné. Čiže vidím, že skauting ozaj čo dal človeku v mladosti, tak to si mnohí uchovávali až do teraz, až do smrti. František, ty keby si mal povedať možno jedným slovom, alebo akokoľvek chceš, čo ti nápadne ako prvé pri spomienke na obdobie pred rokom 89? Dávať si pozor na hubu. Proste na to, čo hovoríš a kde hovoríš. Hej? A komu hovoríš a eventuálne, ak chceš veľa rozprávať, tak potom si domyslí dôsledky. Páči sa. Ďakujem. Balu, možno priamo ďalšia otázka na teba. A ako si sa stal skautom a čo si sa vďaka skautingu naučil? Už si spomenul teda, že stále to pretrváva, stále si skautom tak platí, lebo keď raz človek skautom je, tak je do smrti. Ale teda kam ty tak si pamätáš, že kde bol ten tvoj úplný úvod skautingu? Mal som 13 rokov, keď sa skončila svetová vojna druhá v 1945 a mal som dobrého priateľa, s ktorým som chodil po horách, po lesoch. Boli sme taká dvojica. Skauting sme nevedeli, čo je to, ale videli sme v Novom Meste nad Váhom, kde ja som vyrastal, za sklom nejaké reštaurácie takých mladých ľudí, veľmi čudne poobliekaní, podobne ako vy ste tu teraz. A bol tam jeden mladý muž, ktorý mal v rukách laso, to je prosím laso, a ten tam lasoval.
Hlasovanie to je také rinolíny a také rôzne veci, to vám potom poviem neskôr. A to ma uchvátilo. Tak som sa potom k ním pridal a tak som začal moju skautsku kariéru v Nové Meste nad Váhom ako člen druhého oddielu. Boli tam dva oddiely. A tam som sa stal potom radcom družín Tigrov. A mal som to šťastie, že potom v 47., keď bolo Jamboree vo Francúzsku, nad francúzskom Moisson, som sa tam dostal ako jeden z 300 ľudí z Československa. Tam bolo 10 skautských oddielov, okolo 300 ľudí to bolo, z toho 2 boli zo Slovenska a ostatné boli z Čech a Moravy. Viem, že boli tam dva tzv. Katolícke, vtedy nebol zväzový skauting, katolícky ešte nefungoval, ale boli tam 2 oddiely čisto katolícky, to boli Salesiáni z Moravy alebo z Čech, ktorí tam mali teda provázeli hudbu, hrali. My sme boli takí pomiešaní, teda by som povedal, skôr pozemní skauti a nie námorní, teda nie vodáci. No a to ma veľmi uchvátilo, to Jamboree, to vám poviem veľmi stručne, ak vás to nebude nudiť, že ako sme sa k tomu dostali. Jamboree to je udalosť, ktorá bola po vojne, po dlhých rokoch, to bolo 6. Jamboree vôbec, svetové. A bolo to tak, že vlastne boli sme vybraní z Nového Mesta, sme boli dvaja. Bol to Tibor Vichta, ten známy režisér, herec, ktorý zomrel, a ja teda. Mali sme jedno sústredenie v Prahe, kde sme sa učili a teda nacvičovali tzv. Číslo. Každý štát, každý národ mal svoje špeciálne číslo. Naše číslo spočívalo v tom, že sme koľko nám bolo okolo 300 vybehli na veľké hrysko. Postavili sme behom 2 minút stany sa vstýčili, bolo to veľmi úchvatné. To boli 2 celty, neviem, či vy ešte viete, čo sú celty, ale to boli 2 celty, z ktorých sa urobili také športové, to sa vyrobil stan. Zagomníkovala sú to kolítmy. A potom sa postavili vždy dvaja, ktorí ten stan stavali pred ten stan a teda pozdravili s skautským pozdravom a to bolo celé. Toto celé trvalo, to celé show asi nejakých 6-7 minút. Každý národ, každý štát prevádzal svoje nejaké takéto číslo. Potom ale bolo jedno špeciálne číslo, ktoré bolo pre všetkých skautov, ktorých tam bolo niekoľko, neviem presne koľko tisíc, ale bolo nás veľa. A to spočívalo v tom, že vlastne bola postavená taká, ja vám to predstavím, to bolo, by som povedal, symbol toho Jamboree bola kravská slučka, to je jeden uzol. Ukážem vám ten uzol, ako vyzerá. Ten uzol sa používal, keď boli dva mastné remené teda povrázky, tak sa dali zviazať, aby sa nerozvezovali. Väčšinou sa to používa na uviazanie kráv, preto sa to volá kravská slučka. Vypadá to asi takto. Ja to urobím, tak vám to ukážem. Možno, že skauti si vedia, poznajú túto slučku. Ďalší taký úzol je aj dračia slučka, ale áno. Toto je tá kravská slučka, kravská smyčka, to hovoria Česi. A je to veľmi pevný úzol, ja ho nesťahujem teraz, ale všimnite si, keď sa takto položí, tak na tom Jamboree boli vytvorené také nadchody, podchody a pochodovalo niekoľko 100 skautov až 1000, ktorí pochodovali týmto smerom. Celé to obišli teda a vypochodovali potom nakoniec von. Čiže bolo to úžasné, uchvatné vidieť takú veľkú masu. My sme to videli potom, samozrejme sme boli členmi tohoto, tak sme to videli potom na fotkách. Takže toto bol znak Jamboree France 1947. To je naozaj, to sú už to je veľa rokov a je naozaj úžasné, že ešte pamätáš aj tie spomienky, aj teda to, že dokážeš ešte takto technicky prezentovať scouting. František, otázka na teba. Ako si sa dostal k tlačeniu samizdatov? Alebo ak môžeš prosím ťa predstavu, možno mnohí hlavne mladší nebudú asi rozumieť tomu termínu, čo to je samizdat a či ťa niekto oslovil? Predpokladám, že táto mladšia generácia má menší kontakt s ruštinou, väčší kontakt s angličtinou. Čiže samoizdateľstvo v ruštine znamená samovydávanie.
izdávať a vydávať. No, ja som veriaci človek, chodil som do kostola, ministroval som, chodili sme s otcom do Tatier, do Vysokých, tam som zoznámil s Ferkom Mikloškom a ešte som bol na gymnáziu v Modre, mi hovorili, že proste sa snažil ma nejako vťahnuť do tých svojich kontaktov a potom, keď som išiel na elektrofakultu, tak som dostal ponuku jednej spúšťačky, aby som išiel do spoločenstva. Nejak som to aj odmietol, lebo som bol dochádzajúci, nebol som na internáte, ale potom som bol cez jedného môjho kamaráta, Tonda Komana v Čechách na takom kurze náboženskom a hovorí, že keď budete mať možnosť, choďte do nejakého spoločenstva. Tak potom som vlastne čakal, či ma znova pozvú do toho spoločenstva. Pozvali ma, som si vydýchol. A keď som bol asi na 3. stretnutí, to vedol Ferko Mikloško, tak tam ja som bol ako nový prišelec. Ešte predo mnou tak na pol úst, na pol huby hovorili tie radioaktívne veci. Takže som tak zaslechol, započul, že hovoria o nejakom súde. V 1983 Alenka Gondová, Ferko Novajovský, paragraf 179 Mariny dozoru štátu nad cirkevnými náboženskými spoločnosťami. V januári bol súd. A ja som mal dosť taký otvorený kontakt, alebo komunikáciu s mojím otcom. Moja mamička zomrela, keď som mal zhruba 15 rokov, ešte som nemal 15 rokov, takže preto viac otca spomínam. A som mu hovoril, že kam idem, čo robím a že bude taký súd. A otec bol na jednom dôchodku, tak pôjdeme tam spolu. Tak ja som akorát vtedy nemal školu, tak sme išli. A keď sme došli do Justičného paláca, tak som sa vlastne vtedy už tak ešte viac ocitol na pôde toho, čo sa volá podzemná cirkev. Ja som si nepripadal ako podzemný, po pozemskom, ale štátna moc nás tak zvykla označovať. Vlastne to, čo nebolo oficiálne, jednoducho viditeľné, to všetko patrilo ako poradník podzem. No a tam som predstavil Silovi Krčmerimu môjho otca. A oni sa tak dokopy boli do istej miery tak plus minus pár rokov rovnako starí. A vtedy Silo oslovil môjho otca, keď už mali pár slov za sebou, že otec je otvorený, človek, že tam sa nachádza, tak ty dostal takú ponuku. No a ja ako syn, proste ja som bol zvyknutý poslúchať a pomáhať, takže keď bola treba nejaká robota, tak ja som nerozmýšľal o tom, že či je to taká, onaká robota, proste idem robiť, tak sme robili. Ja som v tom nevidel nič mimoriadne, proste tak, ako keď bolo treba ísť do záhrady alebo do vinohradu robiť, tak bolo treba tlačiť. To je tá krása tej práce, tej jednoduchej práce vlastne aj myslím, že toho vzťahu, ktorý si mal so svojím otcom, to je naozaj to možno, čo je inšpiratívne aj pre našich mladších skautov, že jednak taká tá poslušnosť, oddanosť aj tomu, čo otec povie a určite aj ten vzťah v práci, že tá práca bola kedysi takým úplne bežným, tá každodenná práca, že človek sa zapájal do niečoho, že bol aj na tom čerstvom vzduchu a prípadne proste robil nejakú činnosť dlhodobo. Dneska sme takí veľmi roztržití, takí, že robíme všetko naraz, veľa vecí a toto sa mi naozaj veľmi páči, takže to je veľmi krásne svedectvo. A možno sa ešte spýtam, František, aká bola úloha, si spomenal už teda tú podzemnú cirkev, aká bola tá úloha kresťanov v prípade totalitného režimu? Poviem pravdu, že neviem. Ja si myslím, že ak dovolíte, berte ma tak, že to, čo poviem, je za mňa samého. Ja nemám nejaký štatistický prehľad, ale myslím si, že keď človek snažil sa žiť svoju vieru tak, ako vedel, tak, ako cítil, tak, ako keď mal podmienky, jednoducho to tak nejako dostávalo do kontaktu ďalších ľudí, ktorí sa snažili to
lepšie žiť, alebo niečo urobiť viacej. A úloha... Ja si myslím, že je dobré... Môžem? Áno. Napríklad sviečková manifestácia. Okrem iného. Dobre. Ja si myslím, že v každej situácii je dobré, keď človek sa zachová tak, ako považuje, toto je správne. Veľa ľudí z toho, čo sa nazýva podzemná cirkev, boli veľmi aktívni pri sviečkovej manifestácii, lebo vlastne cez nich sa mnohí ľudia aktivizovali, neboli mobily, hej, všetko sa nedalo hovoriť cez telefóny, máme si pevnú linku s kolečkom, sa vytlačajú čísla, takže veľa týchto ľudí sa zúčastnilo na sviečkovej manifestácii, ktorú koniec koncov ako ten hlavný ohlasovateľ, vyzvateľ bol Ferko Mikloško, hej, ktorú som už spomínal, a rozhodnutie o tom, že sa to uskutoční, vlastne padlo na pôde podzemnej cirkvi, kde to vlastne odobril vtedajší biskup, potom kardinál Korec, hej. V tom angažovaný Jan Čarnogórsky, takisto, ktorý veľmi intenzívne s nimi spolupracoval. Ľudia vlastne z toho hnutia Fatima, to boli nazval by som to, že epicentrum podzemnej cirkvi, tak oni to vlastne pripravili. A my obyčajní, akože účastníci všelijakých takých záležitostí, tých tzv. Zábav, kde sa nezabávalo, netancovalo, nespievalo, ale sa hovorilo o tom, čo sa deje vo svetej cirkvi, na Slovensku cirkvi, kde sa rozdávali poslanie ďalej sami za tým, tak sme vlastne už potom svojich kamarátov sme hovorili, že čo sa deje, jak sa deje. Veľa ľudí počúvalo Vatikán alebo Slobodnú Európu z Ameriky, kde bola na poslednú chvíľu informácia o tom, že to bude, pretože potom sa dali takto cez tie zahraničné médiá, sa mohli o tom dozvedieť rýchlejšie aj ľudia z ďalších zahraničných kútov Slovenska, bo internet teda si ich nebolo. Ďakujem pekne. Pavol, otázka na teba, alebo otázka pre teba. Myslíš si, že scouting musel byť zakázaný? Povedzme, už keď zoberieme ten prvý zákaz v roku 38, potom zákaz v tých 50. rokoch. A keď áno, tak prečo musel byť zakázaný? Myslím si, že musel byť zakázaný. Ja vám poviem ako taký najstarší pamätník, bol dvakrát alebo trikrát zakázaný. Tak prvýkrát bol zakázaný scouting ešte pred svetovou vojnou, to znamená za Hitlerovej éry. Preto, lebo samozrejme bol, by som povedal, pokrokový a v tom dobrom slova zmysle a nebol teda orientovaný politicky tak, jak vtedy tá ríša sa orientovala. Druhýkrát bol zakázaný v 48. komunistami. On kvitol veľmi krásne, rozkvital v 45. až 7. Však to bolo to Jamboree, čo spomínal, a v 48. prišiel tzv. Február, ako sa pamätáte z histórie, a scouting ale fungoval ďalej. Vtedy tam nasadili do junáka československého skauta, slovenského rôznych ľudí, ktorých tam chceli mať, ktorí by mali nejakým spôsobom sa zmocniť scoutingu a dostať ich do pionierskej organizácie, ktorá vtedy bola povinná viac menej. To sa nepodarilo, lebo skauti potom tí vedúci činitelia všetci odišli do podzemie sa to volá, a fungovali sme ďalej ešte. Ja vám poviem takú perličku. Ja som mal spolužiakov dvoch, jeden sa volal Milan a jeden sa volal Igor, ja som bol tretí. A boli sme skauti, veľmi dobrí. Ten Milan pochádzal z Moravy, z takzvaného delická mládež sa to volalo, a to boli vlastne skauti, ktorí boli komunisticky orientovaní. On bol zarytý komunista, jeho otec bol komunista, ale veľmi solidný chlapec. Bol dobrý priateľ inak. Druhý bol Igor, ktorý bol ateista. A ja som bol organista, lebo ja som chodil hrať na orgán, takže bol ateista, komunista, organista. A my sme sa dobre priateľili, ale keď prišiel 48 rok, tak ešte stále to trošku vyšlo. Ale potom my dvaja s tým ateistom sme vytvorili jednu skupinu a komunista ostal samotný vstúpil do pionierskej organizácie. A nebol veľmi šťastný, neviem čo robil v 68 roku, ale zrejme vtedy vytriezel z toho, ale stále hlásal. Mali sme napríklad takú debatu, hovorím Milan, ja som kozmopolita, ja mu hovorím, človeče, kozmopolita to nemôžeš, to je zakázané, hovorím, tak potom som internacionalista. A
Ale to je rozdiel. To už mu sedelo, internacionálne to bol vtedy venecký princíp a tak ďalej. Takže toto boli tie prvky a potom zakázali scouting a fungovalo to ešte chvíľu. Poviem vám takú peknú vec, že všetci tí scouti, ktorí tam v Novom Meste nad Váhom to bolo, vyrástli, stali sa z nich starší páni a ešte nedávno ešte jeden z nich žil, ktorý bol potom zborový vodca. My sme sa schádzali, stýkavali a všetci do jedného mali veľmi dobrú spomienku a vyrástli a sú z nich ľudia, ktorí sú tzv. Osobnosti. Či už v politike, alebo v odbornosti, ale vždy teda osobnosti. Po základe scoutingu teda tomto, potom prišiel rok 68. A tam sa to celé uhodilo a ja vám zase poviem takú príhodu, teda môžem ešte hovoriť? Nenudím vás? Môžem. Bol raz jeden tábor, ktorý bol taký pionierský alebo mládežnícky tábor, kde moja manželka ako lekárka bola ako zdravotníčka a mňa tam prizvali ako manžela jej, aby som robil telovýchovného vedúceho. To bol v 68 roku v júni. Bolo to nejakých Kučice pri Uherském Brode. A ja som si teda vybral pár ľudí, hrali sme tzv. Nožinkovú, neviem, či to poznáte, ale to je taká hra, kde sedí jeden s očami a ostatní sa približujú, prichia a snaží sa mu dinku, ktorý má pri nohách zabodnutú, zobrať. A vybral som si, keďže tá hra je veľmi pekná a čestná, lebo človek musí aj keď vidí, tak nemá sa dívať a vyraďuje ľudí tým, že ukazuje, keď niečo počuje. A vybral som si z toho asi takých 5-6 chlapcov, ktorých som vytvoril potom neskôr skautskú družinu radcovskú a navzáke to potom sme tu v Bratislave založili oddiel, tretí oddiel to bol, ktorý má klubovňu v Dimitrovke. A viem, že každý z nich sa potom stal radcom a práve sa mi stalo pred mesiacom celý skauti ma oslovili náhodou, ešte o tom nás cez mi zakývali a tak sme sa dostali zase do spoločného spolku. Jeden z nich je známy nejaký múdry muž, ktorý píše, druhý je nejaký špeciálny geológ, nebudem ich menovať, a tretí, ktorý sa volá Maco, skautský meno, ten prišiel tiež na kávu a vysvetlo, že on je z Norska, chodí autobusom a šoferuje autobus do Bratislavy naspäť. A býva v Norsku a tu máte Petržánke. Čiže sami také osobnosti. No a fungovalo nám to teda dobre a funguje to dodnes. No, ešte mám taká jedna otázka v krátkosti. Mňa určite zaujíma aj nás všetkých. Mal si strach ako scout za toho totality? Ako si to prežíval? Odložil si len takú skautskú uniformu do skrine? No asi si predstavil, že si... Nie. Ja som ešte v 69. a 70. roku, keď sme ešte mali tábory, išiel som za bývalá ministerka sa volá Vlačihová, alebo teda taká riaditeľka školy bola vtedy na Bazovovej. Išiel som za ňou a hovorím, služka riaditeľka, hovorím, potrebovali sme podporu pre skautov, lebo vtedy existovali financie, ktoré boli čerpať jednak organizácie pionierské a Československá mládež a Nimaké. A ona, no dovolte, hovorí, skauti, však to je buržoázna organizácia. Hovorím, no ale ešte stále fungujú, ešte vtedy fungovali. A potom to teda zarazili totálne. Strach som nemal, ale bolo to nepríjemné, lebo skautov považovali za niečo, čo absolútne tam nepatrí do toho socializmu. A oni potom nakoniec, i skauti všetci niečo robili, ale teda, by som povedal, tajne a fungovali tábory, všetko fungovalo samozrejme bez nejakých prostriedkov štátnych. Strach sme nemali. Ale napriek tomu poviem, možno ak neviete, ale predpokladám, že áno, množstvo skautov trpelo aj vo väzniciach, aj teda v baniach za to svoje presvedčenie, ktoré sa nechceli vzdať. Takže tiež sú takými svedkami, mnohí ešte žijú samozrejme, sú svedkami toho, aký ten režim bol krutý. František, odkiaľ si čerpal námety na témy samizdatov? Lebo tie samizdaty to je... Dneska mladí ľudia čítajú časopisy vymyslu sveta, ale predsa len, ak si tak zoberieme, že máme podzemnú cirkev, situáciu, ktorú sme tu mali, podzemná cirkev, tlač samizdatov, literatúra, ktorá sa musela veľmi starostlivo schovávať, distribuovať veľmi takým asi špecifickým spôsobom, veľmi takým utajeným, veľmi, zrejme to bolo veľmi náročné. Ale teda mňa zaujíma, myslím, že všetkých nás tu, že ako vznikali tie témy, alebo teda ako si vedel, že čo trápi ľudí, u ktorým sa tie samizdaty musia dostať. Musím to trošku inak odpovedať, ja sa ospravedlňujem, ale
úlohou tlačára bolo len tlačiť, čiže kde si inde boli ľudia, ktorí tvorili videu, ktorí prinášali témy, kde si inde bola redakčná rada. A aby som to dal na takýto obraz, proste bola redakčná rada napríklad časopisu Náboženstvo a súčasnosť. Vyzerá to takto, nie veľmi kvalitný papier, formát A4. Keby to človek chytil do ruky, tak... To je originál samizdat, hej? Áno, to je ten samizdat, ktorý sme urobili, hej. Takže, kde si inde bola redakčná rada, kde sa ľudia akože... Môžeme nechať aj prípadne... Môžete, hej. Priznám sa, že ja prvýkrát mám zradiť. Samizdaty sú dokonca uchované ako, myslím, že ako nejaké duchovné dedičstvo v rámci UNESCO. Čiže toto je naozaj veľmi vzácna vec a ja som veľmi rád, že to mám v ruke momentálne. A teda môžem, pošlom to takto asi po tých radoch, aby ste si to mohli pozrieť, nech sa páči. Áno, UNESCO pomlčka Pamäť sveta. Aj slovenské samizdaty sa nachádzajú v tomto svetovom projekte. A tam vrátim sa k tomu. Čiže my sme boli iba tlačiari. Niekto k nám, nejaká osoba doniesla proste plány. Nejaká iná osoba k nám doviezla papier. My sme dostali k dispozícii jeden tlačarenský offsetový stroj a našou úlohou bolo to vytlačiť a zošiť zošívačkou a potom nejaká iná osoba to od nás odviezla. Ešte to je tým planár, čo to vlastne... Áno, planár. To dnes už neznáma technika. Dneska málo kto má doma, snáď niekde v špajzi alebo ja neviem kde, odložený na povale písací stroj. Z písacieho stroja sa dala dolu páska, áno, a tie typy písmen boli vytvárované takým ostrým spôsobom, že vlastne uderali na pásku, za ktorou bol ten papier a to písmeno sa tam vytlačilo. Ale teraz, dala sa páska dole, nebol tam papier A4, ale bol tam väčší formát ako je A4, taký kriedový, taký tvrdší, kvalitný a medzi tým úderným kladívkom, tou klávesou a tým zadným papierom bol ešte taký veľmi tenký, ženy to poznajú, tenšie niečo ako je papier na pečenie zákuskou, aby sa to nepripálilo zhora. Taký tenký a vlastne to písmeno prerazilo ten papier tak čiastočne, takže potom keď to išlo na tú rotačnú časť, tam sa na valec naniesla tlačarenská farba, dotklo sa to toho takého priesvitného papiera a keďže tam boli také mikrodierky, tak tie už potom urobili, vlastne to akoby pretieklo difúziou na ten papier, ktorý tam máte kdesi v rukách. Áno? Tomu sa volalo offset, tlačilo sa to buď rukou, alebo proste šlo to aj na prúd. Kým sme to akože rozbehli, tak samozrejme rukou pomaličky, aby sa to ponamáčalo a potom už teda ako sa to pustilo a v podstate priebehu zhruba 2 dní sme to mali vytlačené. Tlačilo sa okolo 500 kusov, ale by som vám chcel povedať krátky príbeh, ako sa stroj dostal ku nám. Silvo v tom Justičaku, keď vezmili Janku Gondovo-Ferkanovarského, tak Silvo povedal, že chcel vedieť, aký máme dom, teda neviem, či sme bohatí, chudobní, ale teda akože aké prostredie, či tam brána, krytá, žerava alebo plod a podobné susedia. Keďže to vyhovalo, tak povedal, pôjdete do Dubnice, budete sa volať Horák, tu nám máte časť obrázku, to sa ako vo filme. Časť obrázku, pôjdete na takú adresu, predstavte sa, že si pán Horák, ukážete obraz, dojde k vám iný pán, ktorý neviem, ako sa predstaví, a bude vám druhú časť obrázku, keď to sadne rozprávať. No, takto došiel pánovi Ivanovi Polanskému, lebo Ivan Polanský tlačil pred nami, ale už tam tá EŠTB ako dosť sa tak živo hýbala, takže bolo to treba odtiaľ odniesť. No a otec, on akože neriešil súvislosti, proste jeho úlohou bolo to previesť z bodu A do bodu B, vzdialenosť 80 km, hej. A
takto dal do auta, zakryl to nejakou dekou a odišiel. Ešte Ivan Polanský mu to ukázal v prevádzke, aby vedel fajnovo si to ustrojiť. Našťastie, mali sme teda SPZ-ku BH, Bratislava Vidiek, z Rušenkic. Jedna pani, taká staršia babička, zastavila, videla auto, že vy ste z Bratislavy, že dcera sa tam sťahuje, môžete zobrať periny, tak tie periny to zachránili, lebo periny prekrali všetko, to bola Octavia kombi 1200, až po strop to bolo plné tými perinami a za chvíľu zastavili bratia policajti auto, že čo prevážate? No, že stahujem túto ženu do Bratislavy. No, tak nechce sa im to vrtať a takýmto spôsobom to došlo k nám. Áno? No, inak by to bola katastrofa. Takéto situácie vznikali bežne, alebo to bolo také, že ojedinelé? Možno tak sa opýtam, že aký bol taký bežný deň toho tlačiara samizdatovej literatúry? Bežný deň je taký, že vy sa správate tak, ako keby ste nešli tlačiť. To znamená, že musíte sa správať tak, ako úplne bežný deň. Lebo prepáčte, bývame na dedine. Väčšina ľudí si tam vidí do kuchyne, do hrnca. Áno, poznáme sa. Polovička dediny nás pozná. Áno. Čiže nemôžeme zrazu sa začať správať nejako inak. Tak, ako nás ľudia poznajú. Hej. Veľmi dobre na toto sú detektívky. Lebo tam, keď vidíte, že niekto niečo vyvedie a nechcú, aby ho odhalili, tak maskuje sa a proste akože všelijaké také veci robí. Takže tam sme vedeli, že jak sa zhruba tak správať, že proste bude to robiť hluk, takže dáme si na, neviem, rádio na dvor, bude hrať na plné pecky, alebo ja neviem, sem tam sa zapne vrtačka, alebo ja neviem čo, nejaký taký stroj, ktorý produkuje hluk. Určite to nebudeme robiť v noci, pretože vtedy je nízka hladina hluku. To by si, akože počasie každý všimol, čo to je, hej? Takže správať sa naprosto uvoľnené, žiadne problémy, žiadne konflikty so susedmi, žiadne konflikty na ulici. Proste byť taký akože všedný, nenápadný, nič sa nedieje. Hej? A napríklad otcovi povedali, že nemal by chodiť napríklad na púť alebo na nejaké také náboženské veci, aby proste auto nebolo zaregistrované, lebo policajti akože keď bola nejaká púť, tak popísali ešpezetky, kto je čo odkiaľ, nejaká ešpezetka a tak ďalej. No ale otec aj tak teda chodí. Ale inak, a takisto aj ja som sa snažil byť akože slušný, poctivý, každého pozdraví, všetkých komunistov ideme pozdraviť. Máme takú otázku jednu, podávam si mikrofón. K tomu bola treba farba aj papier, čiže množstvo. Ako ste to riešili? No. Kto vám to nosil, alebo kde sa to dalo? Dneska môžem povedať, papier vozil pán Zachar z Trnavy. Proste máme rodinný dom s bránou, ktorá nie je krytá, tu idete na takých veľmi starých domov, otvorila sa brána do Korán a on v noci večer došiel, čo teraz je napríklad koľko, 6:30, takže keď už bolo po zotmení, tak vtedy došiel vždy po zotmení. Lebo aby nebolo vidno ešpezetky. Mali sme jednu susedku, ktorá bola neuveriteľne zvedavá, pani Melicharová. Prvná dcera. No, takže ona, kým žila, tak bola veľmi zvedavá a ona akože sa pýtala, že čo? Kto bol u vás? Tak nejak. Potom proste máme za domov vinohár, tak sa povedal, tak došli si zobrať vín. Tak bola spokojná. Hej? No, čiže v aute sa doviezol papier. To boli tie balíky po 500 kusov, áno, a keďže potrebujete urobiť minimálne 500 týchto čísiel, vytlačkov, tak musíte mať, ja neviem, za 3 meky papier. Áno, a farbu nám tiež dodávali, ale raz sa farba akože minula, nedodali nám, a potom otec išiel tu niekde v Bratislave do papierníctva. Ľudia nemali doma tlačiarenské stroje, samozrejme, čiže pýtať si takú vec bolo dosť také ošemetné, ale otec sa postavil do radu, všade boli radi, hej. No, tak sa postavil do radu, došli na radu, tak si vypýtal 2 krabice papiera. A z toho radu čakajúcich ľudí vystúpil jeden pán, sa pýtal, na čo to chcete. A otec bol strašne ducha prítomný, kto by to určite napadlo, že viete čo, ja som počul, že
je dobré tým natrieť sokel domu, to je akože od 0 po 80 cm, že to dobre drží. Áno, tak mu to zožral. Bol to človek nejaký, ktorý neviem, že kam patril, ale už je to zaujímavé, čo je to za zákazníka, ktorý potrebuje tlačenskú farbu. Ale bolo šťastie, že na nejakom centrálnom sklade, alebo v veľkom sklade s papierenskými potrebami robil, myslím, že Peterlička, Františka, a on takým všakým fingovaným vecami vedel, akože dali kde si nabok nejakú takú väčší objem, aby to potom skončil tam, kde to má ísť. Sa chcem spýtať, tie samizdaty sa... Áno, nech sa páči. Prepáčte, táto ty si urobil chybu, že... On to stále opravuje. že ja ho stále opravujem. Takže to bol obchod nie s papierom, ale s tou farbou. Ty si povedal papier. Áno, to bol papieristé, ale tam sa predávali aj tie veci. Už ma neopravuje, dobre, môžeme. Takže doplňujem za informácie. Mňa až tak zaujíma, že keď už teda bol na svete samizdat, keď sa teda podarilo vytlačiť, akým spôsobom sa zabezpečilo, aby sa to distribuovalo? Akým spôsobom sa distribuovalo? Ja som počul niečo o železniciach, že to bolo najbezpečnejšie za komunizmu. Bezpečnejšie ako napríklad len tak autom, presne ako si spomenul tie periny, ale väčšinou teda oni kontrolovali policajti auta, ale železnica bola taký asi najbezpečnejšie, je to pravda? Keď teraz idete po vlaku, tak sa vám občas stane, že stretnete po vlaku dvoch policajtov. Kedy si to nebolo. Po vlaku policajti jednoducho neboli, takže bolo dobré dostať to nejakým spôsobom na železnú stanicu v veľkých taškách, ako keď niekto cestuje na rekreáciu, alebo ja neviem kam, na liečenie, tak proste môžete toho zobrať viacej. To bolo najbezpečnejšie. Inak vrával to o nás Jožko Roman a on potom tlačil po nás, ale to bolo dosť také riskantné, lebo raz sa stalo, že zastavili policajti kdesi na Slovensku takú časť, ktorá myslím, že odchádzala na východné Slovensko, bolo tam toho hodne a to bolo proste akože teda veľmi zlé. Takže vlakom to bolo ako najbezpečnejšie, alebo proste chodili sme ešte v tom čase do Marianky. Peter Michalek, on viedol také otvorené spoločenstvo, ľudia mladí sa chodili modliť do Marianky každý piatok večer za to, aby na taký úmysel, aby mohol prísť pápež na Slovensku. Dneska je to normálne, pápež chodí po celom svete, na Slovensku bol 3 razy, keď to bolo nemysliteľné, nepredstaviteľné. Tak sme sa chodili, aj vysokoškoláci tam chodili, stredoškoláci z Bratislavy sa mohli do Marianky, tak proste tam sa to zobral, tam nejaký človek vystúpil s tmy, zobral nás veci a odišiel po svojom. Možno ešte posledná otázka predtým, ako sa opýtam potom Pavla, niečo také podobné. Chcem sa spýtať, čo hrozilo za tlač samizdatov? Alebo určite ste počítali s tým a vedeli veľmi dobre, čo sa stane, keď vás niekto prezradí. O tejto veci sme v podstate s otcom ani nejako nerozprávali, čiže ja za neho neviem povedať, ale viem, že otec neraz povedal, Pán Boh nás má strachu. Môj otec mal strach, ono je 0. A čo sa mňa týka, ja som to neriešil. Bol to paragraf 189 trestného zákona, varenie dozoru štátu nad cirkevnými náboženskými spoločnosťami. Tam bola sadzba nejaké 2 roky, ale ja som to neriešil. Neviem ako to povedať, ale poviem to takto, tak jak mi úplne narastla. Keď idem do kostola, asi tak 2 razy v roku počujem v kostole, že keď vás budú vláčiť pre vládárov a kráľov, nestarajte sa o tom, čo im poviete, duch Boží, on vám povie. Ja ako veriaci, alebo možno naivný, hociaký človek, som si to takto zobral, nejdem sa rúhať, ale takto to celkom vážne myslím, to už nie je moja starosť. To je starosť Pána Boha. Rozumiete, ja, obyčajný človek, tam budem sedieť, 2 páni oproti mne, nejaké sklo budete už ďalšie nejako ma monitorovať, nejaké neverbálny prejav, čo ja tam zmôžem, no asi dokopy nič.
A zvlášť, keď ja mám 23 rokov a 24, tam sú nejaké prísadnice, ktoré sú školení. Nie sme už nič. Proste bola to jednoducho, Pán Boh sa postaral. So strachom sa to robiť nedá, lebo keď to robíte so strachom, tak určite robíte chyby. To je zákonne. To aj v trestnej činnosti. Tak to funguje. A ja som mal možno šťastie. V živote som sa stretol s pár knižkami, knižek je strašne veľa, a s pár knižkami som sa stretol, ktoré ma posunuli, alebo mi otvorili oči, alebo neviem, ako to nazvem, ale jedna z nich je od Čižika, poľský kňaz, ktorý po rozdelení Poľska medzi Hitlera a pána Stalina sa ocitol na tej východnej strane, prešiel gulagmi a raz sa ho ten strážca pýtal tohoto kňaza, ktorý bol v gulagu, bol myslím, že to vtedy v samotke, ste zamrežané okno, kde nebolo ani sklo, takže určite mu horko nebolo, ale trpel zimou a mu hovoril: počuj, ak podpíšeš, si zajtra slobodný a môžeš ísť. Ale musíš s nami spolupracovať. Že bude slobodný. A tento Čižik mu hovorí: vieš, ak ťa Kristus neoslobodil, tak je úplne jedno, z ktorej strany mreže si. A toto som si kedysi dávno prečítal. A takto som si to myslel, že vlastne, keď som slobodný cez Pána Boha, cez Pána Ježiša, tak vlastne ja to nemusím riešiť. To je veľké svedectvo, ktoré je až také nepredstaviteľné možno v dnešnej dobe, keď neprichádzame do kontaktu až s tak vážnymi rozhodnutiami, alebo možno že žijeme tú slobodu, žijeme takéto pohodlie, možno určite väčšie pohodlie, ako to žili naši otcovia, naši starí otcovia v tých dobách pred nami. Takže veľká vďaka za toto svedectvo, je to veľmi silné, Balu, možno teraz sa opýtam teba, lebo ty si tak trošku už naznačil, si tak zobral trošku s takým humorom, čo veľmi takisto kvitujem ako scout, ale predsa len, ty si hovoril, že si nemal strach, ale vieš o takom niečom, o nejakých prípadoch svojich kamarátov možno, alebo určite, keby si len tak niekde povedal, že si scoutom a náhodou by sa to nejakým zlým ušiam dostalo, tak zrejme by si mohol naozaj byť poťahovaný aj po EŠTB, aj možno kto vie kde. Určite možno si mať takých kamarátov. Ako to vyzeralo? Ty si tú uniformu niekde umiestnil do skrine a si sa veľmi nevyjadroval o tom, že si scoutom, alebo teda ako to v tej praxi vyzeralo u teba? Dobrá otázka. Porozprávam vám takú peknú príhodu, ktorá bola teda z podzemného scoutingu a bolo to už v rokoch 1980 sa písalo. Samozrejme, všetci sme boli scoutmi a naraz len nás pozvali, manželka nás vyšla ako lekárka do pionierského tábora do Nálepkova. A mňa tam nanominovala tá vedúca, inak sympatická pani učiteľka nejaká za telovýchovného vedúceho. Samozrejme, som si vybral tzv. Vedúcich, ja to volám vedúci družín, to boli nejaké také ako pionierské skupiny, ako to oni volajú. A boli tam od kapucínov 4 mladí muži, nechcem ich menovať. A boli tam, moji synovia tam boli 2, už boli veľkí, vtedy jeden mal tuším 18, jeden mal 16. A boli tam potom tzv. Neviem, no a to či boli kresťania, pani učiteľky, nejaký syn a ešte nejakého kamarát. Pravdepodobne neboli kresťania. Mali sme peknú organizáciu, všetko bolo v poriadku, ja som tam navrhol teda skautský program, pochopiteľne, všetci to žrali, ako sa hovorí. Každý bol spokojný, deti boli úžasne nadšené a prišiel prvý piatok. No hovorím, bola tam Nálepkové, bývalý Mondršil, postol pekný a večer 8 Svätá omša. No hovorím,
viete čo, chlapci, tí ministrántov od kapucínov, mali by sme niečo urobiť. Urobíme veľký pochod, obrovský pochod a kto bude chcieť sa zúčastniť pochodu a tí, čo nebudú chcieť, tak tí potom pôjdu do kostola. Tých dvoch vedúcich pionierských skupín, čo neboli veriaci, tých zobrali tých, ktorí teda nevedeli o tom a tady sa dozvedeli všetci kresťania katolíci, že teda môžu ísť na svätú omšu. Hrstka statočných potom išla aj s tými vedúcimi do kostola a tá ďalšia veľká hrstka tá mala pochod. Skončilo to, bolo to veľmi pekné, nikto sa nepýtal, kde ste boli jedni druhí. O 3 dní náhodou prišla kontrola teda z toho národného výboru, nejaká kultúrna referentka. A mňa tam zavolali samozrejme, lebo ja som bol zodpovedný za výchovu. No ako to súdruh inžinier robíte, ako to vlastne tu máte, akú výchovu? Ja som ju vysvetlil, no dovolte, však to je skautská výchova. Hovorím, a čo máte proti tomu, však to je úžasne dobre, tí mladí to úplne nadšenie berú. No to nemôžete, no a čo, robili ste niečo aj takého pre našu ideu? Hovorím, samozrejme. No tu je ten veľký pochod, prvý piatok som nepovedal, a pochod, no, a to bol úžasný pochod a to bolo veľmi dobré, no a dobre, aspoň nejaké meno tu ľudia. No pochod kapitána nálepku hovorí. Napísala to, odišla a bolo. To je také veľmi typické pre skauterov, že sa vždy tak vedia, ako vynájsť v každej situácii. No, my si to neviem predstaviť, ako v tej situácii, napríklad ja by som sa vynašiel, ale vidno, že teda, Babo, že ty máš bohaté skúsenosti a že si sa veľmi dobre vynašiel, takže všetka česť. Babo, možno ešte ostanem pri tebe. Tak dostávame sa trošku do súčasnosti. Žijeme naozaj tú slobodu, za ktorú naši otcovia a starí otcovia bojovali, aj za ktorú sa štrngal na námestí túto kúsok od nás. Aký je tvoj názor na dnešné skautské hnutie? Je v dobrej kondícii? Ako sleduješ trošku, aspoň tak z takého tvojho pohľadu? Sledujem na internete, dostávam skautské zvesti, ktoré asi poznáte. Nie som síce registrovaný teraz ako skaut, ale teda cítim sa skautom. Sledujem to a viem asi o čo ide a veľmi si vážim, že tá skautská generácia mladá, ktorá je obklopená technológiou, my sme nemali ani mobily, nič sme nemali vtedy, ani telefóny, tak vedeli sa vynájsť a toho skautského ducha stále ešte naďalej, aj teda nesiete, hoci máte na jednej strane všetky možné technické vymoženosti, ktoré odvádzajú s tým spôsobom od prírody a viete sa postaviť aj za prírodu. Nechcem hovoriť teraz o ostatných veciach spirituálnych, to je pochopiteľné, to sa dá skôr, ale ostať duchom skautom je niekedy aj vyžaduje veľký sebanápor a potrebuje človek, aby si uvedomil, že skauting je elita. Elita v tom dobrom slova zmysle. No všetkým chcem povedať, elita nie je elitárstvo, ale to sú ľudia vybraní, ktorí už od našich základných časov viem, že skaut mohli do klubovne, keď mal urobené úlohy, keď mal dobré výsledky a tak. A toto vám teda želám aj do budúcna, aby ste sa držali toto skautského ducha. Ďakujem veľmi pekne, naozaj, to je veľké povzbudenie. Možno František, teba sa spýtam, čo si myslíš o stave dnešnej spoločnosti po tom novembri 89? Žijeme v slobode? Odpoviem, ale ja keď som sa vyšiel, tak som si povedal, dovolte mi to teraz urobiť. Tí, čo si tu skauti, ja vám chcem zablahoželať, že ste skauti. Nebyť tej slobody, neboli by ste skauti, bola by to zakázaná organizácia. Nebyť tej slobody, by tu boli regále, tam vzadu tam je náboženská literatúra, som si všimol, hej? Boli by tu regále, boli tu tety a tie by predávali sovietské knihy. Toto sa volalo sovietská kniha. Je sloboda, nie je tu sovietská kniha, tu Quo-Vadis. Kam ideš? Kam idete skauti? Je to otázka pre vás, kam chcete ísť? A áno, blahoželám vám, že ste skauti. Keď človek robí nejakú takúto vec, tak ja osobne si myslím, že je to veľmi dobré pre rozvoj a pre budovanie vlastnej osobnosti. Aby tá osobnosť, aby ten človek, ktorý má dneska 13 rokov, po 10 rokov bude mať 23 rokov, aby bol verný. Aby bol verný voči situáciám, ktoré bude žiť. Ja som nevedel, čo bude nasledovať po roku 89, nemal som žiadne vizionárske vízie. A
dneska žijeme všeobecnú aj politickú slobodu. Predtým sa na každého človeka pozeralo cez stranickú knižku, dneska sa na nás každého pozerá cez majetnosť a doba sa meria peniaze. Aj to, aby sme my sami nemerali ľudí len cez peniaze, musíme mať istú chrbtovú kosť a byť aj kde si zakotvený. Lebo je veľmi ľahké sa pozerať na človeka len cez peniaze. Dneska celebrity sú tí, ktorí majú veľa peniazí, ktorí majú veľa majetku, ktorí sa dostanú do médií. To je celebrita. Niekedy môže byť celebrita aj taká, ktorá sa neurobí zle a poviem, ktorá sa nemá veľa majetkov, možno, že má nejaké peniaze a nemá ich veľmi veľa, ale bola napríklad 47 rokov vo Francúzsku mediskanta. Aj to môže byť celebrita. Takže ja sa na to tak pozerám, že aj šport je pre mladého človeka dobrý. Máme celkom 5 detí, 4 chlapci hrali pozemný hokej. Neviem si futbal, ale čo sa hraje v Indii, v Pakistane. A ja som si sám všimol, že proste ten šport mladého človeka formuje, pomáha mu, aby bola z neho naozaj pevná osobnosť. A to isté robí skauta. Plus ešte je tam ten bonus, a to je, nazvime to, že duchovné vedenie. Takže to je veľmi dobré hodnoty. Ďakujem. A ešte sa ťa opýtam, že čo by si odporúčal tu mladým ľuďom v tejto miestnosti, aj skautom a neskautom, ktorí sa možno boja tak verejne prejaviť. Predsa len cítiť, že niekedy človek tak zvážuje napriek tomu, že je sloboda, a napríklad možno prejaviť sa ako kresťan, možno prejaviť sa ako skaut, možno ísť aj v tej uniforme do mesta, možno tak nejako verejne svedčiť o tom, že za nejakou pravdou si stojí, za nejakými hodnotami. Čo by si im poradil? Lebo ty si zažil to obdobie, kedy to naozaj bolo, keď všetci vedeli, že čo za to hrozí, keď všetci mali v tom jasno, a tak to aj chcel ten režim, aby tí ľudia mali jasno, a tak ich vlastne držal v tom strachu. Ale dneska žijeme predsa len v tej slobode, ale napriek tomu sú tu možno aj mladí ľudia, aj starší, ktorí sa nejako boja trošku viac sa verejne prihlásiť, možno k tomu svojmu hodnotám. Čo by si poradil? Možno ste počuli, určite ste mnohí počuli samé spojenie, že udelili si slobodu. To rozhodnutie nikto za vás neurobí. Nikto. Jedino každý sám za seba. Aj v čase, nazvime to tej politické či náboženské neslobody, človek si sám udelil slobodu. Nehovorím to teraz teologicky, ale to tak občiansky, tak ľudsky. Proste, keby aj nejaký mladý človek, chlapec, dievča, prešlo po Kamennom námestí a tady to dole smerom, ja neviem, Prioru alebo tak niekam, možno, že by vyzeral inak, lebo nevidím tu Bratislave skautov, ako nie je to obvyklé, tak by som už povedal. Ale určite sa nemáte za čo hanbiť, aj ten človek by sa nemal za čo hanbiť. S problémami, s prekážkami sa stretá každý človek, je nás 8 miliard a kusov, každý človek na celé planete. Čiže ak prejdem v skautskom oblečení po Bratislave, tak určite okrem toho, že sa niekto za mňa otočí, budú aj pozitívne, aj negatívne. A ešte by som to povedal takúto vec. Zvlášť tým akože pod 20. Budú voľby 29. februára budúci rok. To je jeden aspekt. Časom vstúpite do spoločnosti ako suverénni, slobodní, vzdelaní, mladí ľudia. Ak budete mať možnosť, choďte do okreskovej volebnej komisie. Prepáč, že som to povedal takto, choďte. Majte kontakt s tým, čo možno ženská vás ešte nebaví, a majte kontakt s tým, čo toľko vykecávajú v tých televíziách obrazovkách. My doma si v podstate dosť často rozprávame o politike, a ak sa neviem, dve z našich detí boli v okreskovej volebnej komisii, takže to zažili, keď si bola Mária, že? A bol ešte, neviem kto, že Marek? Myslím, že Marek. Marek, no. A jednoducho,
viem, že oni sledujú. Nikdy som im nepovedal, že vol tú stranu, ani im to nikdy nepoviem. Aj keby volili stranu, ktorú ja by som v živote nevolil. Je dôležité, aby mladí ľudia si hľadali vlastnú orientáciu, aj v politike, aj v spoločnosti. Nebali sa ísť do aj iných spoločenských alebo iných organizácií, nech tam prinesú svojho ducha. To neznamená, že ja sa musím nechať prevalcovať. Ja môžem ísť vlastnou cestou. Ja som tiež chodil som do gymnázium alebo na vysokú školu, SVŠ do Bratislavy a mal som spolužiakov učiteľ, takí, ktorí chodili len do kostola. Všelijakí. Sem tam si niekto urobil akože posmed, ale čo už s tým? Mám sa škriepiť, hádať. To nemá zmysel. Ísť svojou cestou. Spokojne. Ak ťa Kristus oslobodí, je upevnosť pre svojím režisí. Ďakujem. Balu, otázka pre teba. Čo by si ty ako scout, ako dlhoročný scout, odporúčal našim mladým scoutom do života? Ako žiť ako scouti? Ja si myslím, že existuje skautské desatoro, ktoré treba dodržiavať a to je taký základ pre život. To je podobné ako naše desatoro kresťanské a je to jedno. Skauting sa mi preto aj páči, že nerobí nejaký veľký rozdiel medzi náboženstvami, však dnes už máme ekumenizmus všade, ale skauti vždy boli ekumenickí a ja si myslím, že ten charakter, ktorý skauting dáva ľuďom, ten si treba dodržať a potom viesť ďalej aj svoje vlastné deti a ostatných, ktorí sú nám zverení, aby ostali v tomto duchu. Skautské desatoro a to je všetko. Ďakujem, Bála. Ešte taká posledná otázka, už sme sa naozaj dostali na záver diskusie pre obidvoch z vás. Žijeme teda v slobodnom prostredí, sme si to vybojovali. Tá ja nie, ja som mal 3 roky, keď bola revolúcia, ale naši rodičia a starí rodičia. Za čo teda im patrí veľká vďaka. A ako si túto slobodu, ktorá bola možno tak ťažko vybojovaná, stala niekoľko obetí, niekoľko ľudských osudov, ako si ju udržať do budúcnosti? Neviem povedať inak ako to, aby človek nebol hluchý a slepý na to, čo sa otvorene deje. Tak, jak to bolo pri protestoch tu v Bratislave a inde po Slovensku, po vražde Jana Kuciaka a Mately Kušnírovej, alebo aj pri iných témach. To neznamená, že človek musí ísť na všetky protesty. Ja sám som nebol. Bol som po proteste, keď dali pred úrad vlády fotku týchto dvoch mladých ľudí, boli tam sviečky, tak sa tam išiel pomôcť. A na proteste som nebol. Ale dôležité je bol tomu človek ľahostajný. A podľa možností, schopností a tak ďalej, aby sa vedel proste prejaviť. Niekedy je to aj v robote, keď niekto pána nestarčíš. Koľkých ľudí zabili? Som neznestal. Samozrejme, každého jedného z nás je škoda. Ale toto bolo veľmi špecifické. A tie špecifika sa nedajú potlačiť ani. Už vonkom som nezaujím spolkom vec. Lebo byť tu zrazu, možno, že bola asi sovietská kniha. Balón, nech sa páči. Ja by som mal len takú jednu radu do života. Každý človek dostal určité talenty, určitý dar. Naši bratia Židia o tom hovoria kochmes. To je to, čo si musíme udržať, nepustiť to a robiť podľa svedomia. A ja si myslím, že ak je v tom aj skautský duch, aj toto, takže určite budete všetci šťastní. Veľká vďaka, Valo, veľká vďaka, František. Dostali sme sa na záver dnešnej diskusie. Ďakujem za slobodu, ktorá teda je pri tej príležitosti 30. výročia novembra 89. Chcem sa v tejto chvíli poďakovať vám, vzácni hostia. Ďakujem František tebe, ďakujem Františkovi Petrašovi a ďakujem tebe, Balo, Jan,
GSE. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli, že ste prijali pozvanie. Verím, že si všetci, každý jeden z nás odnesie z tejto diskusie naozaj to posolstvo, ktoré ste tu obaja prezentovali, lebo boli to naozaj veľmi vzácne slova, veľmi vzácne počuť ľudí, ktorí sa naozaj pričinili o slobodu. O tú slobodu, ktorá bola ťažko vybojovaná, ktorú si teraz my, mladší, môžeme užívať plnými duškami. Nič nám nebráni cestovať, učiť sa, spoznávať svet. Páni pred nami to mali oveľa ťažšie. Veľká vďaka vám za vaše svedectvo, za váš život a za to všetko, čo ste pre nás robili. Ďakujeme. Veľký potlesk, prosím. V tejto chvíli sa ešte môžeme stretnúť možno pri pohári minerálky alebo čaju alebo čokolády horúce. Ak máte záujem, dá sa objednať. Naši hostia neviem či sa ponáhľajú alebo či ešte ostanú. Ak ešte je tu možno ešte možnosť, keď sa chcete niečo možno osobne opýtať, ak sa dá, tak